Tak, dobrý deň, moje meno je Patrik Gábor, som zo spoločnosti MCI Systems a zastrešujem tú technológiu SUPAR, čo je vlastne interaktívna vizuálna kontrola pomocou rozšírenej reality. Poďme si na začiatok povedať, čo to tá vizuálna kontrola je. Vizuálna kontrola nie je nič nové, nie je to žiadna prevratná novinka. Veľa firiem ju používa na kontrolu nejakej geometrie alebo na kontrolu nejakých zostav. Čo je však nové, je tá rozšírená realita, ktorá umožňuje preniesť ten virtuálny svet do toho skutočného a tak vzniká nejaké to nové jedinečné prostredie pre kontrolu kvality. Inšpektori vlastne používajú tablet na to, aby zistili, či je nejaký návarok alebo nejaký otvor posunutý, či tam chýba, alebo naopak je tam extra. Proces je veľmi jednoduchý. Potrebujeme CAD model, následne vytvoríme v našom softveri projekt, ktorý prenesieme do iPadu, zarovnáme sa na reálny diel a môžeme vytvárať v reálnom čase poznámky, prikladať fotografie, nejaké voľné malovanie a hneď na konci tejto inšpekcie máme PDF report. Potrebujeme 3 veci. Potrebujeme CAD model, potrebujeme iPad a potrebujeme kontrolora, ktorý bude vykonávať túto vizuálnu kontrolu. Dobre, tak ďalej tu máme také prvé video, ako to celé funguje. Prvým krokom je import CAD modelu do nášho softveru. Pracujeme s celou stromovou štruktúrou, takže každý checkpoint, ktorý vytvoríme, bude naviazaný priamo na názov vlastne toho CAD modelu. Následne v druhom kroku si vygenerujem hrany, na základe ktorých sa iPad uchytí na reálny diel, respektíve zarovná. V tomto štádiu projektu môžeme projekt uložiť a ísť rovno k dielu, alebo môžem si vytvoriť checkpointy, respektíve nejaký checklist a podmieniť ich môžem fotografiou, môžem to podmieniť komentárom, čo znamená, že bez toho, aby kontrolór spravil nejakú fotografiu alebo priložil nejaký komentár, sa nemôže pohnúť ďalej, nemôže sa premiesniť k druhému checkpointu. Keď som si spravil môj checklist, môžem ísť k reálnemu dielu a zachytiť sa alebo natrekovať sa na reálny diel. Dobre, čo je nutné povedať hneď na začiatku, SUPAR nie je metrologický nástroj, čiže ak hľadáte nejaké presné meracie zariadenie, ktoré je v presnosti 10 alebo 100 mm, toto nie je vhodný systém. SUPAR sa snaží nájsť tie počiatočné chyby v skoršom štádiu, čiže možno predtým, než to ide pod nejaké to meracie zariadenie, možno predtým, než to ide do lakovne, alebo predtým, než sa to vyexpeduje, snažíme sa nájsť tie hrubé chyby v počiatočnom štádiu. Čo sa týka nejakých výhod tohto softveru, tak je to vlastne detekcia nesprávnej geometrie. Tú inšpekciu robíme v reálnom čase, takže v reálnom čase vytvárame tie fotografie, vytvárame poznámky, voľné malovanie. Veľmi rýchla návratnosť investícií, nakoľko keď už je to vyexpedované a ide nám tovar naspäť, tak už to stojí nejaké peniaze a pomocou tohto softveru vieme tie chyby nájsť teda v tom skoršom štádiu. Je to velice user-friendly, nakoľko ten projekt, vytvorenie tohoto projektu netrvá viac ako 10 minút, by som povedal. Zistenie chyb v počiatočnom štádiu som spomínal, zníženie počtu odpadu a prerábania, digitálny report a je mobilný, nakoľko pracujeme stále iba s tabletom. Dobre, môžeme sa bližšie pozrieť aj, ako to celé funguje. Takže máme software, ktorý je v počítači, voláme to SUPAR Composer, následne máme aplikáciu a web viewer. SUPAR Composer je vlastne software, do ktorého my importujeme naše CAD dáta. Čo sa týka formátov, ktoré podporuje táto technológia, respektíve software, tak je to tých najväčších, ako je CATIA, NX-ko, SolidWorks, až po tie najväčšie ako STEPka, STLka, IGS. Následne SUPAR aplikácia, fungujeme na iPade Pro. Fungujeme na iPade Pro preto, lebo má LiDAR, čo je vlastne také laserové skenovanie a lepšie sa orientuje v priestore. iPad Pro od 5. generácie, čiže od roku 2021.
a novšie. Dobre, poslednou takou časťou technológie SUPAR je SUPAR Web Weaver, kde si vlastne bezplatne hociaký počítač, tam už nie sme obmedzení na iOS prostredie, hociaký počítač si môže pozrieť výsledky tohto reportu. Je to vlastne bezplatná www stránka, kolega iba pošle projekt a vy si ho viete otvoriť. Takže nie je to viazané na ten počítač, na tú licenciu, v ktorej sa tie projekty vytvárajú. Dobre, poďme sa bližšie pozrieť na inšpekčné metódy, ktoré SUPAR využíva preto, aby sme našli nejakú nezhodu voči CAD modelu. Prvou možnosťou je vlastne vizualizácia CAD modelu, respektíve prekrytie CAD modelu s reálnym dielom. Vieme zmeniť transparentnosť tohoto CAD modelu, čiže efektívnejšie vieme nájsť tú nezhodu. Vieme si obrazovku iPadu rozdeliť na dve polovice, je to vlastne taká funkcia rezu, kde na pol obrazovke máme zvizualizovaný CAD model a na druhej polke obrazovke máme reálny diel. Druhou možnosťou je vizualizácia čisto iba CAD kriviek, čo sú vlastne tieto oranžové krivky a hneď vidíme nezhodu, že je to vlastne navarené na nesprávnej pozícii. Poslednou možnosťou je asistovaná inšpekcia. Je to vlastne smer, ktorým sa chce táto technológia uberať a ďalej toto zlepšovať. Ako som spomínal, je to asistovaná inšpekcia, čo je vlastne taký zeleno-červený semafor a keď nájde nejakú nezhodu voči CAD modelu, tak software ma upozorní červenou farbou. Takže takto efektívne viem nájsť červenou farbou to, čo sa mi nezhoduje. Poďme sa teda bližšie pozrieť, ako to už funguje priamo v aplikácii, respektíve ako funguje práca s tabletom. Tuto vidíte môjho kolegu, ktorý sa musí aspoň približne zarovnať na reálny diel. Voláme to Ghost model, ktorý sa vlastne uchytí alebo zarovná na reálny diel. Následne si otvoríme našu inšpekciu, ktorú sme si pripravili v SUPAR Composery a navigačný systém ma navádza k prvému checkpointu. Našli sme prvú nezhodu. Môžeme prikladať, ako som spomínal, nejaké šípky, voľné malovanie, fotografie a priložíme fotografie, ktoré budú priradené k našemu checkpointu. Keď som si prešiel môj checklist a spravil som posledný checkpoint, tak môžem projekt uložiť a hneď mám k dispozícii môj PDF report. PDF report si môže každý upraviť tak, ako chce. Na začiatku by bolo vaše logo, projekt, ako sme si ho nazvali, kto robil túto inšpekciu, kedy bola vytvorená, aká je jej kompletnosť a možno nejaké komentáre pridané. Následne máme checkpointy, respektíve vidíme tabuľku checkpointov, ako boli vyhodnotené a keď sa preskrolujeme ďalej, tak ku každému checkpointu bude priradená fotografia. Tento report už môžeme obratom poslať kolegovi a závadu riešiť. Navigačný systém som spomínal, ale tuto vo videu ho máme lepšie ukázaný. Takže keď my si otvoríme tú našu inšpekciu, tak nás tablet navádza k prvému checkpointu a hneď vidíme, že to máme navarené vlastne v inej pozícii. Následne druhý checkpoint, priložíme fotografiu a vidíme tiež, že je v nesprávnej pozícii. Ďalšou takou možnosťou, respektíve výhodou tohto softveru je tzv. Stage projekt. Je to taký pomocník pri montáži zostav, ale nie je to limitované len na toto. Môžete to využiť, ako som povedal, na skladanie nejakej zostavy, že podľa kontúr vlastne viete nájsť tú správnu montážnú pozíciu dielu alebo návarku. Alebo to viete využiť na zameranie sa na určitú časť zo zostavy. Čiže nie je podmienka, že musíte trackovať kompletnú zostavu, ale viete si to vyfiltrovať, ako som spomínal na začiatku. Pracujeme s celou stromovou štruktúrou. Takže vieme si iba zvoliť miesta, ktoré chceme trackovať, aj keď celú zostavu nemáme v kompletnosti,
tak vieme sa zamerať iba na tú určitú časť a pracovať s ňou a kontrolovať ju. Ďalšou možnosťou je vlastne import PMI dát, čo je vlastne Product Manufacturing Informations, takže kľudne, ak váš CAD model obsahuje tieto informácie, vieme si ich zvizualizovať. Nevieme s nimi ďalej pracovať, je to čisto len na takú stále vizuálnu kontrolu, že nám to môže pomôcť. Ďalšou takou výhodou je, že my si vieme naimportovať farebnú mapu z tretích strán. Samozrejme, s tabletom nespravíte farebnú mapu, ale aspoň si viete naimportovať. Čiže ak máte nejaké 3D optické zariadenie alebo rentgen, tak tú farebnú mapu, ten výstup si vieme naimportovať a možno už pri nejakej debate priamo pri tom dieli to vie byť také efektívne, že tú farebnú mapu si viete priamo zvizualizovať na tablete. Následne vkladať odchýlky, viete si ich tam zvizualizovať, ale stále je to iba ako keby výstup z toho tretieho zariadenia. Dobre, doteraz sme sa bavili o tom, že je tam ten kontrolór, ktorý musí spraviť tú inšpekciu, ktorý musí si otvoriť tie checkpointy, dať mu nejaký status, priložiť fotografiu, ale Supar už vie pracovať aj s umelou inteligenciou, čo znamená, že my si vieme spraviť v Composeri tolerančnú zónu, zatiaľ iba pre bodové zvary a pre otvory. A tá tolerančná zóna vlastne Supar si automaticky vyhodnotí, či sa nachádza v tejto tolerančnej zóne, automaticky mu dá status, či sa tam nachádza a automaticky aj priloží fotografiu. Ako som spomínal, je to zatiaľ iba pre zvarové body a pre otvory, čiže pre sektor automotív. Čo sa týka nejakých príkladov použitia, tak je to o tej vstupnej kontroly dielov od zákazníka, či už je to potom vizuálna kontrola nejakých zváraných karosérií alebo obrábaných dielov, živá podpora polohovania, čiže aj my toho zvárača vieme navádzať, respektíve uchytí sa na nejaký základný rám a ďalšie návárky si tam vieme zvizualizovať. Takže vie to byť taký pomocník aj pri tej kompletnosti tej zostavy. Kontrola a údržba zostav zváracích a ovládacích prípravkov v automotíve často kontrolujú aj logistické regály, čiže či sú dobre tie dosadacie plochy. Ak sa natrekujeme na regál, tak si tam vieme dodatočne zvizualizovať tie dvere, ktoré tam reálne ešte nie sú. A vieme trekovať kľudne aj plastové diely. Čo sa týka nejakých obmedzení alebo limitov, tak Supar nevie trekovať sklenené povrchy alebo nejaké zrkadlá a taktiež nevie trekovať diely, ktoré neobsahujú žiadnu hranu, čiže moc oblé diely. Čo sa týka štruktúry licencie, tak funguje taký licenčný systém a je to na báze takého prenájmu, čiže vieme si ten Supar zaobstarať na 1, 3 alebo 5 rokov. Dobre, tak nakoniec by som spomenul, že Supar už pôsobí globálne po celom svete a my ako firma MCI Systems zastrešujeme Slovenskú a Českú republiku. To by bolo odo mňa všetko a keby ste mali záujem spoznať túto technológiu bližšie, tak neváhajte nás kontaktovať.